je to taký starý Birkenmeier, ktorého križujeme a potom nejdeme doprava na Velickú stenu, ale rovno hore na takú vežičku pod Velickou stenou, kde začína cesta Bielým Vílom. Trošku to lano tu uložíme, aby nám nespadlo dole, aby sa nám niekde nezachytilo odrň. No, doberiem zvyšné lano a už ide Katka hore. Si nachystaná? Si nachystaná? Dobre, istím. Tak, a prikopnú tie mačky. Ak nám vstúpi, tak dobre, ak nie, tak pridupnú. Na tie predné žrotky. No, aspoň 2 kroky dobre. Tam sa musíš prehrabať. No. Tak, musíš ísť vyššie, aby si dotiahla vypnúť. Skúsi to tak, že dáš ruku ku karabíne, k tomu nitu, ale to čiahneš, tak si dobre. Tak. No, to je teraz logistika, čo? Čo skôr? Tá slučka, hen tá slučka. No, dobre. Počkaj. No. Takto si chytí čakán za hlavu a pichni ručkou donútra. A pridvihne sa na tom snehu. Takto? Tak. A obidve zbrane do snehu. Vyššie. No. A druhú vyššie tiež dade. Vyššie. K nej, niekde k nej. Do toho snehu. Vpravo daj nohu. A vpravo je taký žliabok a ten je plný snehu. Tam. Tak. No aj keď urobíš 10 cm, aj to sa počíta. No zase urobíš ďalší 10 cm. No tak tam niekde hrabni do toho snehu, už teraz normálne zober motiku. A tam nájdeš nejaký zúbok. Tam by mala byť nejaká polička. A nerob veľké kroky na tej polici. Také drobné môžeš len robiť. Nemáš na to rovnováhu. No. Počúvaj, nie že spadneš, lebo ja sa tak bojím. Ja som úplne v pohode. Nie, kratší krok urob. No, je veľmi dlhý. Takto? No, než aby si to vládala prehodiť, tak. Tam už dobre stojíš na tej ľavej nohe, to už je dobre. Ja sa na ňu postav. Tam je polica trávnatá. No. A iba nižšie. Nižšie trošku. To? Tak. Dobre. Tam si dole na policu, tak pohodovejšie, aby si nevysela v tom stande. Jo. Hezký panoramata. No, to je masív gerlachu. Ale samotný gerlach je trošku skovaný. No, musím spraviť štang. No.
ja zoberiem, to je môj ser sám. Vždycky taká logistika, že aký krok idem urobiť, lebo tie ďalšie kroky z toho vyplývajú. Dobre, môžeš si nižšie stať, môžeš si do toho sadnúť. Hádam to vydrží, to som ja robil. Hádam. Dobre, takže to funguje. No, a po týchto trávkach potom hore, na konci tej rampy je zase nit. Tam robím štand a znova takto, hej, zakričíme si, povieme si. Ja poviem zhod, zhodíš, ja doberem lano, keď bude koniec, povieš koniec a ja poviem istím a ty lezieš. A je to. OK. Dobre. Koniec? No, sekundu. Dobre, kontrolujem. Dobre. No, Katka, s tými trávami musíš opatrne. To len tak naťukneš najprv, či je mäkké, či je tam tráva, či tam není skala. No a potom. Čo? Opatrne, opatrne. Lebo môžeš aj zromiť hrot. Nevidíš, že je tam skala. A nešťastie je hotovo. Tak toto je cesta taká kratšia, má okolo 360 metrov, 13 dĺžok je tam zaistených, 13 štandov je spravených, po 30 metrov, aby bolo vidno. Je tu 12 diera spravená, nit samotný, to telo je 7,5 cm dlhé, na vrchu je očko, no a je to veľmi dobré, lebo rýchlo sa potom dá urobiť štand, dá sa aj rýchlo zlaniť. Je to taká veľká výhoda a toto je taká ako tréningová záležitosť, takže nám to dobre pomohlo, lebo keď normálne lezieš, tak ty musíš očistiť nejakú špáru nájsť, skobku tam dať, slučku, ďalšiu skobu, ďalšiu slučku, prichádzaš o matroš a toto je vlastne na tréning, takže som to vyistil a je to asi myslím, že dobre, lebo v podstate som vôbec nestratil žiadny čas, prišiel som, cvakol som to a je to. Ej, som sa zlákol, čert jeden. No, nakoľko človek nemá byť neistený, musí byť stále istený, tak aj ja sa takto, musím sa odviazať. Ale predtým sa zaistím ešte. Tak, a zase skúsim, vždycky to skúsim, hej, či je to v poriadku, hej, pomyknem s tým, dobre. Teraz sa odviažem, prevlečem tie laná, tu jedno, zviažem na uzol, druhé konce hodím dole. A to pôjdeme tak napriamo? A potom napriamo, no. Takže zvaňak pripravíme tak, že vtiahneme lano do nitu. Urobíme jednoduchý uzol. Takzvaný ambulantný uzol. Ideme operovať? Svojím spôsobom je to taká vážna horolezecká operácia. Pretože pri zvanení môže urobiť chybu iba raz. Viac nemá šancu. No, takže máme tu uzol, ktorý je ešte poistený ďalším uzlom. Tu si založíme zlaňovátko, toto zlaňovátko a zídeme dole. Takže takto sa dáva lano do zlaňovátka. V podstate tieto rezíky by mali byť na pravú ruku, na zvýšenie trenia. Takto.
do karabíny. No a jak budem zlaňovať, tak v podstate budem povolovať, bude pekne bežať. Keď budem chcieť zastať, tak v podstate len tu zablokujem cez tieto blokačné tvary a stojím. Ale radšej pôjdeme, lebo je zima. Noc ide. Keď sú dvaja, alebo viacerí, tak je to dobre, keď spolupracujú. A keď sú zohráci už potom, tak to je jedna báseň. V podstate tu máme urobený štáng s uzlom. Stiahnuté máme lano vnice a teraz hodíme lano dole do doliny. Tak, krásne nám spadlo, úplne super. Dobre. A teraz len zlaníme dole, je trošku 60 metrov a tým pod stenom. Už je najvyšší čas.